Svätý Malachy, írsky kňaz a prorok 12. storočia. V roku 1139 svätý Malachy presne predpovedal totožnosť každého katolíckeho pápeža v Ríme od jeho čias až po súčasného pápeža Jána Pavla II. Spolu 110 presných predpovedí. A predpovedal aj, že po tomto pápežovi budú už len dvaja ďalší. Našu cestu do rôznych období minulosti, pri ktorej sa budeme zaoberať proroctvami o rozhodujúcej bitke medzi silami dobra a zla, začneme v smaragdovom pokoji írskeho vidieka v domove svätého Malachyho v 12. storočí. Prvý Ír, formálne vyhlásený za svätého, Malachy, sa narodil v bohatej a vzdelanej rodine v Armagh. Od raného detstva ho priťahoval nábožný a mystický život. Svätý Malachy urobil svoje predpovede vrátane tých, čo nás dnes tak znepokojujú, počas svojho putovania do Vatikánu, kde ho vymenovali za pápežského legáta pre Írsko. V Írsku si ho všeobecne vážili za vykonávanie zázrakov v liečiteľstve a tam sa aj angažoval v programe cirkevnej reformy. Toto opáctvo založil Malachy v 12. storočí. Bol to prvý veľký cisterciánsky kláštor v Írsku a na jeho základe vzniklo ďalších 38. Cisterciáni sa riadili rádom založeným svätým Bernardom z Clairvaux, osobným priateľom svätého Malachyho. A práve v náručí svätého Bernarda Malachy aj zomrel. Dôležité môže byť aj to, že Malachy údajne predpovedal aj deň a hodinu svojej smrti, pretože dnes milióny ľudí veria, že Malachy mal schopnosť vidieť budúcnosť, že nejakou medzerou v čase videl vývoj sveta, v ktorom my teraz žijeme, a koniec tohto sveta. V 16. storočí oznámili, že v archívoch Vatikánu sa našiel rad záhadných proroctiev svätého Malachyho. Bolo to len pár slov, zoznam pápežov a ich opis niekoľkými slovami, väčšinou len jednoduché heslá. Viem, že je veľmi jednoduché prísť s nejakým starým dokumentom a vyhlásiť ho za úžasné proroctvo, ak budete poukazovať len na úspešné predpovede do minulosti. Ale už skutočnosť, že proroctvá sa potvrdili ako pravdivé, môže byť dôkazom, že boli napísané až po dotyčnej udalosti. Ale takéto niečo nemôže povedať o Malachyho proroctvách skutočne nikto. Pápeži, ktorí nasledovali po roku 1595, čo je rok objavenia tohto dokumentu, zodpovedali uvedeným heslám rovnako dobre ako tí predtým. Napríklad vezmite si Benedikta XIV. Heslo uvedené pri jeho mene v Malachyho zozname bolo Religo depopulata, náboženstvo vyľudnené, náboženstvo zničené. Určitá predstava stoviek, tisícok, možno miliónov zomierajúcich. Kedy bol Benedikt XIV pápežom, už bol zvolený za pápeža v roku 1914, v roku, keď vypukla Prvá svetová vojna. Zomrel v roku 1922 na konci ruskej občianskej vojny. Za tých 8 rokov sa v Európe odohralo také krvi prelievanie, aké nemalo v dejinách obdobu. Dokonca ani počas 30-ročnej vojny, ktorá premenila polovicu strednej Európy na púšť. Milióny zomierali v krvi a agónii na západnom fronte. Nespočetné milióny v masakre na východnom fronte. A kto vie, koľko miliónov v občianskych vojnách medzi bielými a červenými, medzi Maknovovými zelenými, ktorí zachvátili Rusko, v čase medzi Októbrovou revolúciou v roku 1917 a zavedením nového raja, ktorý plánoval Lenin. Ale z pápežov nedávnej minulosti to nie je len Benedikt XIV, ktorý zodpovedá proroctvu. Heslo pre pápeža Jána Pavla I. De mediatata luni, zhruba od prostriedku mesiaca alebo polmesiac. A keď prišiel na pápežský stolec, komentátori hovorili, že sa to asi týka jeho úsmevu, ktorý je dosť podobný tvaru polmesiaca. Heslo ale malo v skutočnosti oveľa zlovestnejší význam. Ján Pavol I zomrel medzi dvoma obdobiami polmesiaca. Bol jedným z najkratšie úradujúcich pápežov za posledných 600 rokov. Sit nomen Domini benedictum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus Sanctus.
Thank you very much. Ale asi najpozoruhodnejšie zo všetkých Malachího proroctiev o súčasnom storočí je to, v ktorom uviedol heslo pre terajšieho pápeža, Jána Pavla II., prvého netalianského pápeža po storočia, celkom alebo takmer najmladšieho pápeža za mnohé storočia, čo vlastne tomuto pápežovi predpovedali i ďalší proroci. Malachy uviedol k Jánovi Pavlovi II. Heslo De labora solus, z práce na slnku. A toto je veľmi zaujímavé, pretože terajší pápež je prvým pápežom od časov ranej cirkvi, ktorý skutočne pracoval svojimi rukami. Zarábal si na živobytie rukami. Náš poľský pápež skutočne otročil v lomoch ovládaných nacistami v okupovanom Poľsku. Pomocou krompáčov a kladív rozbíjal náklady, ktorými ho zavalovali brutálni strážcovia. Prvý pápež, len si to predstavte, ktorý za 1500 rokov pracoval vlastnými rukami a ktorý sa potil na slnku poľského leta. Ale toto heslo má ešte aj ďalší význam. Pápež pochádza z Krakova. Práca na slnku. Bolo to práve v Krakove, kde Koperník, veľký astronóm a matematik 16. storočia, revolučne zmenil pohľad ľudí na svet, keď dokázal, že Zem obieha okolo Slnka a nie Slnko okolo Zeme, ako sa dovtedy predpokladalo. Koperník mnoho rokov usilovne pracoval v Krakove. A teraz tu máme pápeža, poľského pápeža z Krakova. Práca na slnku. Je to presne to mesto, v ktorom sa uskutočnila práca týkajúca sa slnka. Teraz sa dostávame k pomerne hrozivému vyústeniu, pretože Malachyho zoznam nepokračuje do nekonečna. Po našom terajšom pápežovi sú na ňom uvedení už len dvaja ďalší, pri ktorých je pápežské heslo. Gloria Olivy, sláva Olivy, čo môže znamenať buď mier, alebo pápeža s olivovou pokožkou z Južnej Ameriky, či dokonca čierneho pápeža z niektorej z tak aktívnych cirkví v Afrike. A potom posledný pápež v Malachyho zozname. Malachy ho pomenoval jednoducho Peter Rímsky. Nezabúdajte, že je to ďalší pápež bezprostredne po tom budúcom, možno 20, možno 10 a možno len 5 rokov od teraz. Ale to jednoduché meno Peter Rímsky je rovnaké, ako mal úplne prvý pápež. A Malachy k nemu pripojil niekoľko latinských vied, ktoré obsahujú proroctvo, naháňajúce hrôzu a neveštia nič dobré. Napísal v preklade: počas posledného prenasledovania Svätej rímskej cirkvi nakrmí Peter Rímsky svoje ovečky uprostred veľkého utrpenia. A potom bude mesto 7 vrchov úplne zničené. A strašný sudca bude súdiť ľudí. Mesto 7 vrchov je samozrejme Rím. Koniec Ríma. A kto je ten sudca? Bude to nejaký politický vodca, spôsobujúci Európe veľké utrpenie? Alebo to bude, ako sú mnohí presvedčení, posledný súd? Ešte dvaja pápeži, podľa Malachyho. A potom utrpenie, súd, ktorý môže byť súdom medzi životom a smrťou. A toto proroctvo sa plne zhoduje s predpovedami zjavení z Garabandelu a Fatimy. Nesmierne utrpenie, možno koniec sveta, niekde v úsklonku tohto storočia. A Nostradamus takisto prorokoval veľký rozruch a možný koniec sveta, či vytvorenie nového sveta ku koncu tohto storočia. A tí, čo veria, že Veľká pyramída je Božou schémou budúcnosti ľudstva, tiež predpovedajú rovnaké kataklizmické zmeny. Tieto ruiny sú tu už mnoho storočí. Ale ak má Malachy pravdu, možno tu už veľmi dlho nezostanú.